Koľko odpadu, ktorý sa dá vytriediť, dávajú Handlovčania do nádob na komunálny zber? Odpovedať na túto otázku sa v útorok 29. júna v dopoludňajších hodinách podarilo vďaka analýze odpadu. Vedeli sme len to, že koľko nás je obyvateľov, koľko komunálu uložíme na skladke a nejaké priemerné číslo na obyvateľa. A v dnešnej dobe sa mi to zdalo veľmi málo. Takže to bol prvý dôvod, prečo analýzu odpadov. Z rodinných domov v meste a v prímestských častiach a zo sídlisk doviezli postupne 15 110 litrových nádob a 5 1100 litrových nádob. Odpad rozložili na modrú plachtu priamo v centre mesta na námestí Baníkov a začala sa mravenčia práca. Všetok odpad fyzicky jeden po druhom vytriedili. Na pomoc analýzou handlovského odpadu prišla spoločnosť JRK, ktorá sa zaoberá zlepšením odpadového hospodárstva na Slovensku. Najviac nás trápi to, že tam hádžu bioodpad, pretože ten bioodpad na skladke je producentom potom skladkových plynov, najmä metánu, ktorý prispieva ku globálnemu oteplovaniu. No a nehovoriac o tom, že z toho bioodpadu by ste tu v Handlovej vedeli vyrobiť krásny kompost, lebo máte vlastnú kompostáreň. Okrem toho bioodpadu, čo nás tam trápi, sú plasty, ktoré končia v tom zmesáku, je tam veľmi veľa skla, no a začína sa sezóna grilovačiek, takže našli sme obrovské množstvo plechoviek. Je to trošku nepríjemný pohľad pre mňa, vedel som, že to nebude moc dobre, ale toto aj mňa prekvapilo trošku. Máme ešte rezervy, snažíme sa nastaviť nejakú zmenu, toto nám má k tomu pomôcť, aby sme si vedeli obhájiť, prečo to robíme, z akého dôvodu. A trošku adresnejšie riešiť tie poplatky a vlastne, aby ľudia platili podľa toho, koľko vyhodia reálne. Centrum mesta si iniciátori akcie zvolili zámerne. Ani tisíc slov nevyjadrí presnejšie to, čo sa dá vidieť na vlastné oči. Prečo ste sa dneska privedli vašich študentov? No, aby vedeli, ako triediť a čo robíme vlastne. Však to je hrozné, takýto odpad spolu. Triediť treba určite. Takže aj týmto spôsobom sa snažíte na nich plývať? No, snažím. Dúfam, že to bude mať nejakú odozvu. No, ako sa ešte môžu. Ako sa ťa tvária, zaujíma ich to? Niekto iba počúva, niekto sa aj zapájal a niekoho to vôbec nebaví. Zatiaľ nemajú taký problém, že by museli za ten odpad platiť. Si to asi neuvedomujú. Podľa mňa je to dobrý príklad toho, ako málo triedime. Podľa mňa by sme mohli triediť viac, lebo naozaj je veľa odpadu v tom, ktorý by tam nemusel byť. Že stačí, aby sme neboli takí leniví a vlastne mohlo by ho tak byť menej. Na námestie plné odpadkov sa prišla pozrieť aj handlovská aktivistka Kristýnka Chovancová, ktorá v meste organizuje pravidelný zber odpadkov. S množstvom nevytriedeného odpadu spokojná nebola a zamyslela sa nad tým, ako by sa to dalo zlepšiť. V iných krajinách to majú tak, že keď není roztriedené a nejakí pracovníci to prehrabnú a není to roztriedené, tak im ten koš neodnesú. Po vytriedení odpadu vysypaného na námestie každú komoditu odvážili. Najväčšie zastúpenie v sledovanej vzorke, viac ako 27%, mal kuchynský odpad. Nasledovali plasty, drobný stavebný odpad, sklo, papier, kovy a najmenej bolo tetrapakov. Celkovo sa dalo ešte vytriediť takmer 60% odpadu z rodinných domov a viac ako 66% odpadu z panelákov a bytoviek. Korektné čísla bude odrazový mostík na takú sofistikovanú, kompletnú analýzu odpadového hospodárstva v Handlovej, kde výstupy nám môžu pomôcť zabezpečiť, aby tá miera vytriedenia koniec koncov bola ďaleko, ďaleko väčšia, ako je práve teraz. Presné čísla z analýzy komunálneho odpadu v Handlovej sú zverejnené na webovej a facebookovej stránke mesta.